Takže pozdravujem vás, bratia a sestry, milí priatelia, vítam vás aj na dnešnej bohoslužbe. Aj dnes sa budeme zaoberať Božím slovom, posilníme svoju vieru, svoju nádej. Aj dnes dôverujeme pánovi, že sa nasytíme manny toho chleba, ktorý prichádza z neba skrze vyučovanie Božieho slova. Ale prv otvoríme Božie slovo, prv sa ním budeme zaoberať, poďme, poďme sa spolu modliť. Halleluja. Nebeský Otče, ďakujeme Ti aj za túto príležitosť, že aj dnes ťa môžeme uctievať, že aj dnes ťa môžeme chváliť, že aj dnes sa môžeme nasytiť spoločne Tvojou prítomnosťou. Ďakujeme Ti, Pane, že Ty si ten, ktorý si nás povolal, aby sme Ti boli synmi, cérami v Kristovi Ježišovi a v ňom sme aj novozmohným kniažstvom, Pane, ako novozmohní kniazy ťa aj dnes uctievame, vyvyšujeme ťa, Pane, uctievame jediného pravého Boha, Boha, Izraela, Boha Abrahama, Izaka, Jakoba v tom slávnom a vzácnom mene Pánejša Krista, našho spasiteľa, Mesiáša, zaslúbeného prorokmi. Ďakujeme Ti, že sme v ňom mohli získať odpustenie hriechov, väčšný život, že sme ho mohli spoznať. Ďakujeme Ti, Páne, že sme sa mohli stať Tvojimi učeníkmi. Aj dnes, Páne, prosíme Duchu Svety, aby si nás vyučoval, aby Tvoje pomazanie nás vyučovalo, keď otvoríme písma, keď sa budeme zaoberať Tvojim slovom, Modlím sa, nebeský Otče, aby občerstvilo sa v nás videnie toho, aký si, kto si, kto sme my v Kristovi Ježišovi, aké je naše postavenie, naša pozícia, naše dedičstvo. Modlím sa, Pane, aby si aj teraz uvoľnil ducha zjavenia v poznávaní teba, Pane, aby sme mohli poznať, čo je to za dedičstvo, čo je to za bohatstvo tvojej slávy v nás, a hlavne modlím sa, aby sme mohli byť posilnení v autorite, ktorú si nám dal v mene Pána Ježiša Krista, aby sme boli schopní použiť túto autoritu, aby sme boli schopní zahnať nepriateľa, ktorý, ktorý zautočí na naše životy. Modlím sa, Pane, aby sa v nás posilnila viera v meno Pánejša Krista, v autoritu, ktorá je nám daná v tomto mene. Haleluja. Haleluja. Prosíme, Duchu Svetý, vyučuj nás. Prosíme, hovor ku nám, hovor do našich jednotlivých životných situácií. Očakávame na Teba, Pane. Očakávame, že príde Tvoje svetlo, Pane, skrze Tvoje slovo do našich životov a ďakujeme ti, že môžeme očakávať len dobré a milosť po všetký nášho života. Ďakujeme ti, že milujúcim Boha všetky veci spolupôsobia k dobrému. V tom mocno mene Ježíš. Amen, amen. Takže, priatelia, ako som už povedal v modlitbe pred pánom, budeme sa zaoberať témou našej autority, posilnenia toho, aby sme bojovali dobrý boj viery v našich životoch. A začneme príbehom z druhej knihy Mojžišovej. A je to v podstate asi veľmi známy príbeh, lebo je to príbeh, ktorý je vypichovaný v starej zmluve, aj v novej zmluve. Keď sa hovorí v písme o veľkých skutkoch hospodinových, tak toto vyslobodenie Izraela z Egypta, samotná pascha, a samotný východ, prechod cez Červené more, kedy Boh svojim mocným ramenom vyslobodil svoj ľud, tak je to jeden z najväčších zázrakov alebo z najväčších vyslobodení, ktoré zažil starozmohný Boží ľud. A je to takisto predobraz alebo duchovný obraz nášho vyslobodenia v Kristovi Ježišovi. A Uh, preto, preto aj dnes si to zvolíme za príklad. A ja chcem dnes na základe tohto príbehu ukázať, že je nevyhnutné spolupracovať s Božou milosťou, že je nevyhnutné spolupracovať s Bohom, ako je napísané, že my sme spolupracovníci Boží. Inými slovami, spasenie, uzdravenie, vyslobodenie, porazenie našich nepriateľov, rôznych okolností, ktoré prichádzajú do našho života, nepríde takto, nepríde bez našej spolupráce. Nepríde to na nás len preto, lebo o tom hovoria Bože zaslúbenia, ale je potrebné bojovať dobrý boj viery a chcem, aby sme sa v tomto posilnili, aby každý jeden z nás bojoval, aby sme neboli pasívni, Takže na tomto príbehu chcem ukázať, ako vhodným spôsobom spolupracovať tak, aby sme zvíťazili aj v našich bitkách, bojoch životných. Takže kontext je nám známy. Boh povolal Mojžiša, aby, aby vyslobodil Izrael. A vieme, že, že keď, byl, keď prišli tie rany a tá posledná rána bola, že zahynulo všetko prvorodené v rámci aj faraónovej rodiny, farávnoho syna, tak e, skrú baránková kryla životy všetkých, e, ktorí potreli dveraje veraje svojich dverí, alebo tie zarubne svojich dverí. A e, e, boli takto skrú baránkov vyslobodení, ale samozrejme museli byť pripravení výjsť, a zrazu v tom všetkom putovaní dostali sa pred jednu obrovskú prekážku, lebo nepriateľ ich začal samozrejme prenasledovať. Hej. A ako som povedal, toto vyslobodenie izraelského ľudu z Egypta je, je aj predobrazom nášho vyslobodenia z moci Diabla. A jedna vec je, že skrze krú Baránkovú, sme boli vyslobodení z moci diabla. A druhá vec je, že e, diabol e, to neznamená, že, že už, už sme za vodou, už je, už je všetko, e, že a, už, už nebudú prebiehať boje. E, naopak, diabol neustále, neustále e, e, bojuje o to, aby ľudia, ktorí uverili v pána, rozhodli sa aj za pánom, aby, aby naša viera oslabla, aby najlepšie, aby nás dostal z úzkej cesty na širokú, aby sme si zamilovali tento svet, aby sme odišli od pána. Pokiaľ aj toto nie je možné, chce nás napadnúť, okradnúť nás, ale vďaka pánovi my máme zaslúbené víťazstvo v každom boji, ak sa nevzdáme a budeme bojovať. Čiže dnes idem hovoriť o tejto spolupráci. Takže aj tu vidíme, že faraón, aj keď ľud Boží vyšiel z Egypta, faraón aj so svojou armádou e, začal prenasledovať, začal prenasledovať Izraelcov a Izrael sa dostal do veľmi ošemetnej, ťažkej situácie, kedy bolo pred nimi more, a nevedeli ísť ďalej a za nimi bola egyptská armáda a bola to naozaj situácia veľmi ťažká. A samozrejme, aj my sa v živote dostávame do ťažkých situácií, kedy sa nám zdá, že už nie je nádej že už nevieme, čo robiť. Je to, je to viac než ošemetná situácia, ťažká situácia. Môžu to byť situácie, kedy nám alebo našim blízkym ide o život, o zdravie, kedy naozaj diabol pritlačí cez rôzne okolnosti na naše životy. A v tom všetkom, v tom všetkom máme zaslúbené víťazstvo, lebo písmo nás učí, že vždy na každom mieste vieme zjavovať vôňu Kristovej známosti, jeho poznania a triumfovať v ňom, vyťaziť v ňom, slávne vyťaziť na každom mieste. Takže ako došlo tu k víťazstvu? Poďme čítať od 10. verša v 14. kapitole 2. knihy Mojžišovej. Čiže 2. kniha Mojžišova, 14. kapitola od 10. verša. Keď sa faraón približoval, Izraelci pozdvihli oči a videli, že sa Egyptiania hrnú za nimi. Izraelci sa veľmi nalakali a volali k pánovi o pomoc. I povedal Mojžišovi, i povedali Mojžišovi, či nebolo dosť hrobov v Egypte, že si nás vyviedol zomrieť na pušti. Čo si nám to urobil, že si nás vyviedol z Egypta? Či sme ti nepovedali už v Egypte, nechaj nás, budeme slúžiť Egyptianom, lebo pre nás je lepšie slúžiť Egyptianom, ako zomrieť na pušti. Ale Mojžiš povedal ľudu, nebojte sa, stojte pevne a uvidíte záchranu hospodinovú, ktorú vám dnes spôsobí. Lebo ako vidíte dnes Egyptianov, tak ich už nikdy neuzriete. Hospodin bude bojovať za vás, vy len buďte ticho. V zmysle, aby nereptali. Hej. Hospodin však riekol Možišovi, čo voláš ku mne, povedz Izraelcom, aby sa pohli. Ty však zdvihni svoju palicu, vystri ruku nad more a rozdel ho, aby Izraelci mohli prejsť stredom mora po suchu. Amen. Zatiaľ stačí. Čiže ako som povedal, ako som opísal tú situáciu, bola to veľmi ťažká, môžem povedať, bezvýchodisková situácia. A poďme sa pozrieť, ako v takýchto situáciách je potrebné spolupracovať s pánom. Prvá vec je, že Izraelci sa veľmi nalakali a volali k hospodinovi o pomoc. Hej. Čiže prvá vec, ktorú je potrebné robiť, je potrebné sa obratiť na pána, začať volať o pomoc, lebo písmo hovorí, že každý, kto by volal na pánovo meno, bude zachránený. Každý, kto by vzýval pánové meno, bude zachránený, bude vyslobodený. A takisto aj títo Izraelci začali volať na pomoc k pánovi, ale stalo sa to, čo sa mnohokrát stane, respektíve nestane. Nezdalo sa, že by nejaké vyslobodenie prichádzalo a modlili sa e, chvíľu, potom sa modlili možno trocha dlhšie, volali na pána, ale vyslobodenie stále neprichádzalo. A tu vidíme, že, že začali zrazu reptať, začali hundrať, začali sa búriť voči Mojžišovi. E, a e, toto, toto je jedna vec, ktorá sa stane vtedy, keď sa síce modlíme, ale je to skôr uh, niečo náboženské, niečo naučené. Nevychádzalo to z viery, ale táto modlitba vychádzala z ich strachu. Tu je napísané, že Izraelci sa veľmi nalakali a volali k hospodinovi o pomoc. Hej. Tam nie je napísané, že uverili Bože zaslúbenia, boli povzbudení Božím mužom a začali volať k hospodinovi o pomoc. Oni sa nalakali a v tomto strachu začali, aj že Bože, Bože, začali proste v tej panike volať k pánovi. A to je dôležité si uvedomiť, že Ježiš ani to nezaslúbil, že modlitba naša bude vypočutá, ale písmo zdôrazňuje, že modlitba s vierou alebo modlitba viery bude vypočutá, lebo jedna vec je volať na pána, jedna vec je pred, pána, pred pánom hovoriť tie svoje situácie, ťažké vylievať si srdce pred Bohom, uh, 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 predložiť tú situáciu Bohu, vyliaci si svoje srdce, ale úplne niečo iné je postaviť sa na zaslúbenia Božieho slova, začať dôverovať pánovi. A je evidentné, že táto modlitba bola taká modlitba zúfalstva. Boh nikdy nikomu nezaslúbil, že odpovie na jeho modlitbu zúfalstva. Samozrejme, aj v modlitbách, na ktoré už odpovedal, bolo vidieť vysokú mieru zúfalstva, napríklad, keď prišla tá kanánska žena za Ježišom, ale v tom zúfalstve bola viera, to je zúfalstvo, tá bezvýchodisková situácia sa zmiešala s jej vierou a ona vierou išla k Ježišovi a Ježiš nakoniec vyzvihol jej vieru, videl v jej jednaní vieru, lebo nezastavila sa, ani keď Ježiš povedal, že on není poslaný teraz k pohanom, ale že v tomto štádiu, v tomto čase je jeho služba k tým, ktorí majú s Abrahamom zmluvu, že je voči deťom Izraela, tak ona aj v tom nie Ježišovom si našla svoje áno, si našla svoje zaslúbenie v tých Ježišových slovách, lebo Ježiš povedal, že, že hovoril o tých psoch, o tých šteniatách, a, že, a ona hovorí, že, že aj, aj z tých odrobín, ktoré padnú pri pri tom stole tie šteniatá jedia. Hej, ona si v tom nie našla zaslúbenie a Ježiš v tom videl obrovskú vieru. Čiže bolo tam zúfalstvo, bola tam viera. Ale tu v tejto reakcii týchto Izraelcov vidíme zúfalstvo, vidíme paniku a len to, že Boh vidí potrebu, len to, že Boh vidí ľudí volať, len to, že veci fungujú na základe viery písmo hovorí, že spravodlivý bude žiť vierou, bude žiť skrze vieru a preto my znova znova pozbudzujeme sa k viere a hovoríme dookola o viere, lebo my sme nielen vierou spasení, ale vierou chodíme, žijeme v Božom kráľovstve a skrze vieru fungujú veci. Hej. Vierou je napísané, že e, vierou, že uhasíme všetky ve šipy nepriateľa. Že všetko je možné tomu, kto verí. Hej, že vierou získavame Bože zaslúbenia, že vierou premáhame. Takže vierou, vierou, vierou. Aj táto modlitba bola skôr modlitba zúfalstva, ale nebola to modlitba viery. Hej. Čiže absolútne kľúčové predtým, než sa človek ide modliť za akúkoľvek potrebu sa ideš modliť. Napríklad, keď sa ideš modliť za uzdravenie, je dôležité naplniť sa Božím slovom, ukotviť sa v Božích zaslúbeniach, pripomienúť si Božie zaslúbenia, postaviť sa na tej modlitbe na Božie zaslúbenia, a hovoriť Božie zaslúbenia. To je ten meč ducha, to je slovo Božie vychádzajúce z našich úst, rémy Božie, slova oživené Duchom Svetým, ktoré vychádzajú z našich úst, na ktoré sa postavíme, ktorými sa ukotvíme v Božej prítomnosti a stojíme na týchto zaslúbeniach či vidíme alebo nevidíme výsledky, či cítime, necítime veci, stojíme na Božom slove, trváme na Božom slove, prehlasujeme vierou veci, ale tu vidíme, že toto bola modlitba zúfalstva. Čiže prvá vec, ako spolupracovať s Bohom v zázraku alebo v záchrane, v spasení, v uzdravení, v vyslobodení, je to, aby naša modlitba bola modlitbou viery. Uh, preto je nevyhnutné, prvnež sa ideme modliť, posilniť sa v Božom slove. Uh, preto je dôležité deň čo deň sa posilňovať v Božích zaslúbeniach. Uh, je potrebné rozímať Božie slovo, vyznávať sa svoje ústa Božie slovo, uh, mať svoje oblúbené zaslúbenia, uh, ktoré, ktoré sa naučíme na spameť, ktoré, ktoré obživil Duch Svätý v našom vnútri. Takže to je, to je prvý princíp, ktorý som chcel povedať. Aby naša modlitba bola modlitbou viery. Čiže prvá vec, ako Boh zasiahne do našho života, je, že sa modlíme, že voláme na pána. Nestane sa to, nestane sa to nezávisle proste to, že to Boh zaslúbil, to, že Boh je dobrý, to, že Boh chce nám dať spasenie, uzdravenie, vyslobodenie, to, že nám chce dať víťazstvo, to sa nestane automaticky. Potrebujeme to spoznať, čo nám Boh zaslúbil, uveriť tomu a modliť sa modlitbu viery. To znamená vierou to prijať. Vierou to prijať. To je modlitba viery. Zúfala modlitba je ako keby stále také žobronenie pred Bohom, stále si pýtanie. A niektorí ľudia stále žobronia, pýtajú si, volajú na pána, ale nikdy tam neprebehne ten moment, že vierou tie veci uchopia. A toto je kľúčové, uchopiť vierou a potom človek ďakuje pánovi, chváli ho a modli sa z pozície tohto víťazstva. Takže prvá vec je modlitba a to modlitba s vierou. To je, myslím, Matúš 21-22. Tam Ježiš hovorí, že o čokoľvek by sme sa modlili s vierou, o čokoľvek by sme, sa, o čokoľvek by sme prosili s vierou, vyžadovali s vierou, bude nám dané. Poďme ďalej. Vidíme, že keďže to nebola modlitba viery, ako to vidíme, lebo ako náhle sa tie okolnosti nezmenili i hneď, keď sa oni domodlili, tak zrazu si uvedomili, tu beznádej, že volali na pána a podľa nich nič sa nezmenilo. A preto začali hundrať, začali reptať, začali sa stiažovať. A toto je úplne cesta do záhuby, cesta do úpadku. Ale vďaka Bohu bol tam môj Žiž, ktorý, ktorý, ktorý v celej tej situácii pevne stál a začal povzbudzovať. A toto je dôležité aj v Božom ľude, keď sa ocitneme v takých situáciách, že, že aj ľudia sú dole okolo nás, sú, sú znechutení, sú pod útlakom, je veľmi dôležité povzbudiť sa navzájom, je veľmi dôležité posilniť sa, povzbudiť sa navzájom Božím slovom, Božimi zaslubeniami, je dôležité povzbudiť samého seba. Takže Mojžiš začal povzbudzovať a povedal ľudu, nebojte sa stojte pevne a uvidíte záchranu hospodinovú. Bratia, sestry, ja vás sem pozbudiť a chcem povzbudiť a chcem, ti povedať, neboj sa. Nech čeliš čomukoľvek. Neboj sa. Neboj sa. Keď budeš pevne stať na Božích zaslúbeniach, uvidíš záchranu hospodinovú. Uvidíš záchranu hospodinovú. Čo znamená pevne stať? keď ti diabol pripomína tvoje hriechy, tvoje pády, tvoje neprávosti, napriek tomu, že si činil pokánie, potrebuješ pevne stať na Božom zaslúbení, ktoré hovorí, že už nie je žiadne odsudenie tým, ktorí sú v Kristovi Ježišovi Rímanom 1.8. Pevne potrebuješ stať na 2. Korinským 5.21, ktorý hovorí, že Ježiš sa stal za nás hriechom a my sme sa v ňom stali spravodlivosťou Božou. Hej. Potrebuješ pevne stať na Božom slove, že On je verný a spravodlivý. A keď my sme vyznali svoje hriechy, Jeho krv nás očistila od každej neprávosti a odpustený nám bol každý hriech. Proste potrebuješ pevne stať. Hej. Tvoje pocity môžu byť rozbúrené, Satan môže tlačiť na tvoje svedomie, ale ty vieš, že vieš, čo zaslúbuje Božie slovo a ty veríš pánovi. Ak budeš pevne stať, uvidíš zachránu hospodinovú. Ak budeš pevne stať na zaslúbení, že jeho krvavé rany ťa uzdravili, Môže sa bolesť ešte zväčšiť, môže sa diagnoza ešte zhoršiť, bolesti sa môžu zdvojnásobiť, ale ty budeš pevne stáť nad Božom slove a budeš chváliť pána v tej situácii, lebo ty vieš, že vieš, že si to prijal. Hoci to ešte nevidíš, necítiš, ty si to vo viere prijal, lebo veriť znamená prijať a chváliš pána, ďakuješ mu. Takže chcem ťa povzbudiť, neboj sa, neboj sa a naozaj sa neboj. Lebo, lebo tie situácie, diabol chce vypôsobiť strach. Diabol chce vypôsobiť strach a keď my uveríme diablovým slovám, e, predstavám, ktoré nám dáva, keď tie ohnivé šípy proste náš štít viery nezastaví, tak len vtedy môžeme prehrať. Ale keď sa nezlakneš, samozrejme môžeš sa zlaknúť. Ale dôležité je nepodať sa tomuto strachu, čeliť tomuto strachu, rozhodnúť sa, nebať sa, stať pevne, a uvidíš záchranu hospodinovú. Stoj pevne, postav sa na Bože zaslubenia, Schop sa a uvidíš Božu záchranu. Boh je verný svojmu slovu. Lebo ako vidíte dnes Egyptianov, tak ich už nikdy neuzriete. Hospodin totiž bude bojovať za vás. Vy buďte len ticho. Samozrejme priatelia, bolo dobré, že Mojžiš ich začal povzbudzovať. Bolo dobré, že Mojžiš e, začal volať k Bohu. Ale ako uvidíme, e, už Hospodin nesúhlasil s tým, čo povedal Mojžiš v 14. verši, že Hospodin bude bojovať za vás, vy buďte len ticho. A to je kľúčová myšlienka, ktorú chcem povedať, že aj tu sa Mojžiš milil a tu sa mnohokrát milia ľudia, uh, uh, očakávajú, že Boh bude bojovať za nás. My potrebujeme zobrať zodpovednosť za náš život a my potrebujeme bojovať Božie boje a hospodin bude bojovať za nás, ale skrze nás, v nás, skrze to, že my si oblečeme celú výzbroj Božiu, skrze to, že my použijeme štít viery, meč ducha, zoberieme celú výzbroj Božu na seba, posilníme sa v pánovi v sile jeho vlády, vtedy bude Boh bojovať za nás v tom zmysle, že skrze nás, hej, že to nebude našou silou, ale jeho silou, jeho mudrosťou, jeho spravodlivosťou, jeho anieli to spôsobia, jeho moc to spôsobí, ale udeje sa to nie odťažito od nás, nie bez nás, ale udeje sa to skrze nás. Udeje sa to v nás a skrze nás. My sme spolupracovníci Boží. Toto nám pripomína nová zmluva. A hospodin riekol Mojžišovi, čo voláš ku mne? A samozrejme, čo je zle na tom, aby sme volali k pánovi? Čiže čo voláš ku mne? Povedz Izraelcom, aby sa pohli. Ty však zdvihni svoju palicu, vystri ruku nad more a rozdiel ho, aby Izraelci mohli prejsť stredom mora posuchu. Takže vidíme jednu vec, že Mojžiš sa začal modliť k Bohu a to nebolo zlé. Písmo nám hovorí, aby sme sa modlili, aby sme volali na pána. Písmo nám hovorí, približte sa k Bohu a on sa približí k vám. A je dobre v každej situácii začať sa modliť, lebo keď sa začneš modliť, dostaneš sa do ducha, dostaneš sa do nadprirodzená, duch svätý ťa začne viesť, začne k tebe hovoriť, v intuícii budeš vedieť cestu, ktorou máš kráčať, pripomenie ti Božie slova, oživí v tebe Božie slovo, prídu rémy Božie, prídu inštrukcie od Svetého ducha, ako náhle si v duchu posilníš sa, povzbudíš sa v pánovi, uvedomíš si, kto si v Kristovi Ježišovi na novo, posilníš sa v pánovi, a preto je modlitba dobrá, lebo uvedomíš si, kto si v Kristovi, uvedomíš si, že Boh je verný, že ťa miluje. Hej? Proste keď človek žije v prírodzenu, pohybuje sa v prírodzenú, tak tieto veci v človeku ako keby stratil také jasné videnie. Ale vždy, keď sa začneme modliť, toto duchovné videnie sa zostrí, ten meč ducha sa naostrí a preto je dobré sa modliť, ale práve on dobre urobil, že sa modlil a tam mohol prijať inštrukciu od Boha. A tá inštrukcia od Boha bola, že, že, že milíš sa v tomto, <laughs> že e, hospodin bude bojovať za vás, vy len buďte ticho. On hovorí, nie, teraz robíš chybu, že voláš len ku mne a myslíš si, že v tom spočíva vyslobodenie. Hovorí, zdvihni svoju palicu, vystri ruku nad more a rozdiel ho aby Izraelci mohli prejsť stredu mora po suchu. Povedz Izraelcom, aby sa pohli. Čiže on hovorí, nie, nie takto, nie je dobré, aby oni teraz stáli, nie je dobré, aby oni teraz mlčali, je dôležité, aby sa pohli. Nech si v akékoľvek situácii je dôležité, aby si sa pohol vo viere. Viera sa hýbe. Viera sa hýbe. Strach bezradne stojí, Strach ľudí paralizuje, ale viera sa hýbe vpred na základe Božieho slova. Viera sa dokonca hýbe vpred tam, kde nie je žiadna cesta, lebo aj tam, kde nie je žiadna cesta, Ježiš je cesta. On je ten, ktorý povedal, ja som cesta, pravda i život. Uh, on je pravda, aj keď situácia sa javí všeliako, jeho slovo je pravda. On je pravda. On je cesta, aj keď nie je žiadna cesta. A on je ten život Boží, ktorý je v tebe. Takže čo voláš ku mne, povedal Možišovi? Ty zdvihni palicu. A my v novej zmluve rozumieme tomu, že to zdvihnutie palice, že tá palica je symbolom viery a je symbolom autority, ktorú máme v Kristovi Ježišovi. Je to naša autorita, ktorú máme použiť. Minulú nedelu sme hovorili o tom, že Ježiš dal učeníkom autoritu nad každou nemocou. Keď ich vyslal, dal im autoritu, právomoc nad všetkými nečistými duchmi, aby ich mohli vyháňať, aby mohli nad nimi uplatňovať autoritu. Dal im autoritu nad každou chorobou. Uh, Lukáš 10.19, to je zaslúbenie, ktoré by mal každý poznať. Uh, hovorí tam, aj hľa, dal som vám právomoc, dal som vám autoritu nad všetkou silou nepriateľa a nič vám neuškodí. Budete šliapať po hadoch, po škorpiónoch. Proste autorita nad všetkou silou nepriateľa. Nič vám neuškodí. Budete šliapať po svojich nepriateľoch a nič vám neuškodí. Aj popri tom, keď ťa ten škorpión pichne, keď sa ten had zakusí do tvojej ruky, strasieš hada ako Pavol striasol, budeš veriť, že aj keby si vyplnil niečo smrtonosného, aj keby ťa zaočkovala niečím smrtonosným, proste budeš veriť pánovi, že nič ti neuškodí, nič smrtonosného. Strasieš, strasieš, strasieš myšlienky, pocity, jedy, čokoľvek. Máš autoritu. Nezlakni sa, neboj sa. Takže čo voláš ku mne? A toto je, čo chcem zdôrazniť dnešný večer na tejto bohoslužbe, čo voláš ku mne. Ak som povedal, samozrejme, je čas sa modliť. Aj písmo hovorí, približne sa k Bohu, on sa približí k vám. Ale je čas, kedy Boh nás vedie, aby sme uplatnili autoritu. Mnohokrát sa aj modlíme, hľadáme pán, dá nám inštrukcie, ale potom na základe tých inštrukcií sa musíme vydať a musíme uplatniť autoritu, ktorú máme nad všetkou silou nepriateľa. Meno Ježíš je meno nad každé meno, pred ktorým sa musí skloniť každé koleno. Boli sme posadení v Kristoviejšovi nad všetky sily, nad všetky mocnosti. A toto je pri uplatnení autority veľmi dôležité, aby sme si uvedomili, kto sme v Kristovi. Že sme v ňom posadení nad všetku silu nepriateľa. Že sme telom Kristovým. Že sme dedičmi Božími, spoludedičia s Kristom. Že sme synovia Boží. Že Ježiš povedal, ako mňa poslal Otec, tak ja posielam vás. Sme dedičmi mena Pána Ježiša Krista. A preto môžeme povedať, ale čo mám, to ti dám. A čo máme? Máme autoritu v mene Ježiša máme silu Svetého Ducha, ktorá v nás prebýva. A my potrebujeme vedieť, ako Peter vedel pri krásnej bráne. Čo mám, to ti môžem dať. V mene Ježiša Krista toho Nazareckého. Vstaň uplatnenie autority v mene Ježíš. Takže mnohokrát, priatelia, treba uplatniť túto autoritu. Čiže prvá vec je nereptať, nehundrať, začať sa modliť, modliť sa vo viere a potom je dôležité uplatniť autoritu. Ako je napísané, vzoprite sa diablovi a on utečie od vás. To je v liste Jakubovom 4.7. V liste, prvom liste Petra, v druhej kapitole, v, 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 v prvom liste Petra, v 5. kapitole v 8. verši, je napísané, buďte striezliví a bdejte, lebo váš protivník diabol obchádza ako revúci lev, ale vy sa mu vzoprite pevný vo viere. A on utečie od vás. Pevný vo viere. Postavte sa mu z voči v oči, čelte mu pevný vo viere. Do tohto vás chcem povzbudiť, priatelia, aby v tej situácii, kde sa nachádzate, ste použili svoju autoritu. A teraz, nad čím môžeš použiť autoritu? Nad všetkým, čo prichádza ako útlak do tvojho života. Môže to byť choroba, nemoc, bolesť, môže to byť hriech, nejaký hriešný návyk, môže to byť niečo, čo ničí tvoj život, môže to byť stavy ľudskej duše, hej? môže to byť sebalútosť, môže to byť znechutenie, môže to byť depresia, smutok, malomyselnosť, môžu to byť tieto stavy duše, a za ktorými mnohokrát sú démoni, démoni nielen za chorobami, ale za týmito nechutnými stavmi ľudskej duše môžu byť démoni. A, a ty sa vieš tomuto vzoprieť. Hej. Mnohokrát ľudia prídu a hovoria, joj, bože, bože, a tak, nariekajú pred pánom, páne ty vidíš, a, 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 a sú takí smutní, nešťastní, vylevajú si srdce. Ale e, nestačí modliť sa, páne, vysloboď ma z tohto trápenia, ale mnohokrát je dôležité sa vzoprieť a písmo hovorí Mojžišovi, že ty si zodpovedný použiť autoritu. A v tomto je Mojžiš predobrazom novozmluvných kresťanov, ktorí sú povolaní vyslobodzovať ľudí z otroctva faraóna, z otroctva diabla. A, a my môžeme uplatniť autoritu vo svojom živote a samozrejme aj v životoch druhých ľudí, ale tu treba poznamenať, že ľudí treba samotných naučiť, ako majú uplatňovať vieru a autoritu vo svojom živote. Lebo my, aj keď ľudí vyslobodíme našou vierou a použitím našej autority z, z rôznych zlých duševných stavov, finančných stavov, e, e, problémov, e, chorôb, e, poviazaní, tak samozrejme... E, e, to, čo Ježiš povedal, že tí démoni sa snažia vrátiť späť aj so svojimi kamarátmi, že príde sedem horších a posledné dni toho človeka budú horšie ako tie prvé, preto človek musí byť vyučený, ako používať autoritu, ako chodiť vo viere. Potrebuje byť vyučený, nestačí, že niekto ho vyslobodí. Samozrejme, keď je niekto duchovné dieťa, duchovný novorodenec, tak v cirkvi sa vieme modliť za ľudí, vieme použiť autoritu, vieru v prospech iných ľudí. Hej. Bratia, sestry, buďte smeli, nielen za svoje veci sa modliť, ale aj za bratov, sestry, za ľudí vo svete. Boh je dobrý a túži, aby dobrota Božia priviedla ľudí k pokáňu, keď sú vyslobodení, ale samozrejme ľudí treba varovať a povedať, aby... Uh, ako Ježiš, prinesol uzdravenie, ale hovorí, choďa nehreš viac, aby sa ti nestalo ešte niečo horšie. Hej? Ľudia potrebujú pochopiť, že sú na území nepriateľa a že skrze znovuzrodenie, spasenie sa môžu dostať z autority kráľovstva temnoty do autority kráľovstva Božieho Syna. Takže uh, uh, buďte povzbudení uplatniť autoritu a uplatniť vieru aj v prospech druhých ľudí, ale na druhú stranu, my potrebujeme v cirkvi, aby každý a jeden bol vyučený používať svoju vieru, aby viera každého, individuálna viera každého rástla, aby každý vedel použiť autoritu vo svoj prospech, lebo jedna vec je, ako zvyknú aj vo svete povedať rôzne motivační rečníci, písatelia kníh, že a je to múdre, úslovie, že lepšie je človeka naučiť chytať ryby, ako mu dať Hej. Jedna vec je dať človeku jednu, dve ryby, aby nezomrel od hladu, ale druhá vec je naučiť ho chytať ryby. Takže jedna vec je pomôcť niekomu svojou autoritou, svojou vierou, ale druhá vec je, že je nevyhnutné naučiť sa fungovať v autorite. A preto vás chcem aj povzbudiť, aj teraz, keď ste doma, je mnoho dobrých kníh o autorite veriaceho. Viem, že rok, dva roky dozadu sa predávala kniha o autorite, veriaceho duchovnej autorite od kapsa. Stará známa klasika autorita veriaceho od Keneta Hegna, čo je veľmi tenká knižvočka, ale je to veľmi mocná kniha, plná zjavení. A tam sú tie slova, tam sú tie verše, tam sú tie vyučovania, ktoré naučia človeka chodiť vierou. Takže povzbudzujem vás, toto položil Duch Svätý dnes. Na moje srdce, aby som vás povzbudil, chodiť vo viere, chodiť v autorite, hýbať sa. A nielen čo sa týka chorôb. Hej, je to aj čo sa týka, povedal som tých rôznych duševných stavov, hej, rôznych tlakov, môžu to byť strachy, pochybnosti, ktoré sa začnú zrazu tlačiť na človeka. A ty môžeš odporovať. Niekedy človek tak sa snaží dostať z tej depky, proste myslí si, že si pozrie nejaký dobrý film, že to, aj, aj to môže byť niekedy. Pozrieš si dobrú komédiu, asi v lepšej nálade. To je, keď je to duševný stav. Ale keď sú to démoni, tak väčšinou démoni neodchádzajú za to, že že uvidia komédiu, ale mnohokrát je potrebné použiť autoritu, proste vedieť sa vzoprieť a treba vedieť prikázať smutku, depresii, pochybnostiam, strachu v mene Pánejša Krista. Smutok odídi z mojho života, vzopieram sa smutku, nebudem smutný, lebo radosť Pánova je mojou silou a začneš sa smiať v duchu, začneš sa naplňať duchom svetým, a začneš sa modliť v jazykoch silne, mocne, Začneš striasať ten smutok zo svojho života. Akokoľvek, použiješ autoritu. Ja som presvedčený, že mnohí z vás ste vyučení tomu, ako použiť autoritu. Rozumieme autorite, ktorá je v mene Ježíš, rozumieme autorite veriaceho, preto nechcem dohlbkyne o tom vyučovať, len vás chcem povzbudiť, aby sme na to nezabudli, že toto je naše dedičstvo, toto je naše právo, toto je naša moc používať túto autoritu, ktorá je v mene Ježíš. A samozrejme vidíme, že sa to aj stalo. Že, že keď Mojžiš zdvihol, pozdvihol tú palicu viery, palicu autority, to more sa rozdelilo. A tu je napísané, 21. verš, potom Mojžiš vystrel ruku nad more a hospodin zaháňal more silným východným vetrom celú noc až vysušil more a vody sa rozdelili. Izraelci prešli stredom mora po suchu, zatiaľ čo vody na pravej i na ľavej strane stali ako múry. Aj to chcelo vieru však, keď vody stali ako múry, toto ešte nikdy človek nevidel, Uh, a teraz vierou prejsť hej, cez, cez túto situáciu, museli s vierou, museli vykročiť vierou. Preto som povedal, ako jeden z krokov prísť k vyslobodeniu je vykročiť vo viere, ale na čo chcem poukázať je to, že celú noc Boh vysúšal to more. To nie, tiež nebol taký zázrak, že Boh zdvihol palicu a teraz voda stála, všetko bolo vysúšené a oni v tú chvíľu mohli prejsť, lebo ľudia si myslia, že zázrak je vždy takto. Ale vidíme, že aj tento obrovský boží zázrak spolupracoval spolu s prírodnými zákonmi a tá voda stála a ten vietor od hospodina vysúšal, vysúšal to more celú noc a môj Mo, pevne stal vo viere a oni potom išli vo viere a, a, a tu je napísané, že hospodin zaháňal more silným vetrom. Takže priatelia, není vyslobodenie na Mojžišov. Niekedy ľudia povedia, tak teraz hovoríme, že Ježiš je náš spasiteľ, záchranca, aj tak sa musím ja z tých vecí vyslobodiť, vysekať. Nie, my hovoríme o spolupráci s Bohom. My hovoríme, že my uplatníme autoritu, ale tá moc, tá sila je z Boha. Boh samotný vysúšil to more. Ježiš je ten, ktorý uzdraví tú chorobu. Samozrejme, my nevieme uzdraviť chorobu a predsa Ježiš hovorí, vy choďte, vy uzdravujte, vy uplatňujte autoritu. Lebo my, keď uplatníme vieru, autoritu, my, keď stojíme na Božom slove, dávame priestor, robíme cestu Pánovi, aby Božia moc mohla prísť a mohla jednať v našom živote. Toto som vás chcel povzbudiť, priatelia, že toto Pán od nás očakáva, aby sme, aby sme použili niektorým Boh hovorí dnes. Prečo len voláš na mňa? Použij autoritu, ktorú máš. Mnohokrát je to o tej, o tej spolupráci modlitby viery, použitie autority v mene Ježiš a potom chodenia vo viere, že aj tak tí zrelci museli sa pustiť a museli prejsť vierou. Viera má rôzne aspekty. Hej. Vidíme modlitbu viery vidíme povzbudzovanie sa vo viere, stať na Božích zaslúbeniach, vidíme použitie autority v mene Ježiš a vidíme to, že oni sa pohli vierou a išli. A hospodin nie len, že vysúšil to more, ale čítame, že spôsobil zmetok v egyptskom tábore, brzdil kolesa ich vozov, egyptianov, takže len ťažko postupovali. Halelúja. Ako náhle sa ty začneš modliť, ako náhle ty začneš chváliť pána, ako náhle stojíš vo viere pevne na Božích zaslúbeniach, tak hospodin spôsobí zmetok uprostred tvojich nepriateľov. Hospodin bude brzdiť kolesa ich vozov, aby len ťažko postupovali. Halelúja. Hospodin je na tvojej strane. On bude nadprirodzene pôsobiť na strane tvojich nepriateľov, aby tam spôsobil zmetok, aby dal svoje brzdy na ich kolesa. A tu si egyptiania povedali, utekajme pred Izraelcami, lebo hospodin bojuje za nich proti egyptianom. Ako náhle tvoji nepriatelia uvidia, že hospodin bojuje za teba. Ako náhle uvidia tvoju smelosť, zútekajú z boja. Halelúja. Ďakujem pánovi. Takže priatelia, týmto príbehom som chcel povzbudiť našu vieru, našu aktivitu, naše použitie autority. A samozrejme, na záver ešte poviem jednu vec, lebo niekedy je problém v cirkvi to, že je málo charizmatická a je málo vyučená viere, hej, božiemu slovu. E, v mnohých evangelikálnych a letničných cirkvách ľudia, aj v charizmatických, nie sú vyučení slovu viery. Nemajú, nemajú, Nepriali to vyučovanie hnutia viery, ktoré priniesli uh, Kenneth Hagin, Kenneth Copeland, John Austin. A mm, neprijali túto súčasť reformácie obnovy Božeho ľudu. A toto je kľúčové. Priatelia, toto je kľúčové pre dnešnú dobu, aby sme boli ľuďmi viery. Uh, a mnohí zasa prijali toto uh, hnutie viery. Potom sú takí, ktorí neprijali hnutie, to nové víno, ktoré prišlo v a 6. roku, keď začal ten pohyb okolo toronského požehnania, kedy, kedy začali, začal sa vylievať Svetý duch po církvách a mnohí sa zlakli pred, pred prejavmi moci Svetého ducha a nenaučili sa naplňať Svetým duchom, spolupracovať s pomazaním ale čo chcem povedať, na druhú stranu, mnohí sa naučili spolupracovať s vierou, s pomazaním, s autoritou, ale dostali sa do iného extrému určitej preduchovnelosti. Hej. E, samozrejme, samozrejme platí to, že môžeme sa modliť modlitbu viery za svoje financie. Samozrejme platí to, že môžeme použiť autoritu v mene Ježíš a pokarhať diabla, aby prepustil naše financie. Hej. Ale chcem podať jednu vec, financie sú len takým príkladom, to platí v každej oblasti. Netreba zabudnúť, že boj, dobrý boj viery nebojujeme len v nadprirodzených sférach, skrze modlitbu, skrze uplatnenie autority, skrze pomazanie, ale my potrebujeme bojovať dobrý boj viery aj v prirodzene. Za chvíľu vysvetlím, čo tým myslím. Prednedávnom pastor Jardo hovoril o Amalekovi, ako Izrael zvyťazil nad Amalekom. Jedna súčasť boja bola to, že pokiaľ Mojžiš držal ruky hore, vyťazil Izrael. Hej. Pokiaľ Mojžiš sa modlil, pokiaľ Mojžiš uplatňoval vieru, autoritu, vyťazil Izrael. Keď klesli ruky dole, začal vyťaziť Amalek. Ale Izrael nezvyťazil v tom boji len skrze to, že Mojžiš bol na Pahorku Božom, na vrchu Božom a viedol duchovný boj skrze modlitbu, vieru, autoritu veriaceho. Ale Jozua s celou armádou išli do údolia a bojovali proti Amalekovi aj na prirodzenej rovine. Takže kľúčom k úspešnému životu, požehanému životu, je samozrejme aj táto nadprirodzená rovina, ale aj rovina prirodzená. Napríklad, keď som spomenul oblasť financií, je dôležité, napríklad pracovať, lebo pán požehná prácu našich rúk. Hej. Uh, uh, niekedy ľudia, keď počujú vyučovanie viery, stanú sa takí Hej. Modlia sa vo viere a myslia si, že pán stvorí peniaze v ich peňaženke. Úplne vážne, nám to prípada niekedy trápne, smiešne, lebo ja si myslím, že... Nemyslím si, som presvedčený, že naše cirkvy sú vedené zdravo aj prednedávnom pastor Jardo hovoril o zdravom učení. Ak ste si nevypočuli túto bohoslužbu, toto vyučovanie, tak vám vrelo odporúčam. Uh, si myslím, že veľmi aktuálne slovo, uh, zdravé, zdravé učenie. Uh, čiže my netrpíme na to preduchovnelosť a môže nám to pripadať divné, ale poviem vám, sú, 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 sú takí ľudia, uh, že očakáva, že pán stvorí peniaze hej, v jeho peňaženke, alebo že mu pribudne na účet, hej, alebo že vyhrá v lotérii, alebo neviem čo proste. Písmo hovorí, že pán požehna prácu našich rúk. Na druhú stranu hovorí v liste Tesalnickom, myslím, že to je 3. kapitola 10. verš, že kto nechce pracovať, že nech ani nie je. Hej. Čiže, čo chcem povedať, má to vždy aj tú prirodzenú zložku, Pamätám si, ako jeden pastor raz radil človeku vo svojej cirkvi. Bol to nejaký generálny, bol to riaditeľ, vysoko postavený človek, ktorý stratil svoju prácu a bol, bol čas krízy, bolo sa ťažké zamestnať, rozposlal svoje životopisy všade a očakával také miesto hodné svojho postavenia a samozrejme mal plné právo sa za to modliť, toto očakávať, modlil sa vo viere, ale dlhú dobu to neprichádzalo a už hrozilo, že jeho dom sa dostáva do exekúcie a zadlžil sa veľmi, lebo už temerej rok alebo rok nemal, nemal tú prácu, za ktorú nejak veril pánovi, modlil sa. A tento pastor mu poradil, pozri sa, to je dobré, že tužíš po takej práci, ktorá je hodná tvojho vzdelania, tvojho titulu, tvojej kariéry, ale citoval mu aj nejaký verš z príslovy, teraz si nepamätám presne, ktorý hovorí o tom, že je potrebné zobrať akúkoľvek prácu, že človek nemá byť pyšný v tejto oblasti, ale práca, ktorá príde, je potrebné ju zobrať. Je taký zaujímavý verš v knihe príslovy. A e, hovorí mu, e, pozri sa, ty si mal zobrať tú prácu, lebo Boh požehná prácu tvojich rúk. Ale on mu hovorí, Uh, poprvé hovorí, že vieš čo, no, ja uh, som ináč pracoval, nie na to, aby som, ja keby som tu robil hamburgery alebo vykladal regále, tak aj tak si nesplatím tu proste ten dom. A on hovorí, práve naopak, keby si už rok pracoval aj v takej práci, nedostal by sa do tejto situácie, vedel by si ušetriť uh, aspoň niečo. A už keď niečo ušetríš, však, kto má tomu um bude dané, vie pán rozmnožiť, vie pán pridať. Ďalšia vec je, on hovorí, ale e, ja viac dostanem zo sociálky, z podpory, ako ako, dostaň, ako ako by som si zarobil, keby som tam regále e, vykladal. A ten pastor mu hovorí, ale Boh nevie použiť to, že, e, Boh nevie požehnať to, že ty berieš sociálku. Boh vie požehnať prácu tvojich rúk. Možno by si tam bol v práci, možno by ťa Boh rýchlo povyšil, možno by sa stretol s človekom, ktorý by, by, skrze ktorého by ti otvoril dvere a mohol by si pracovať vo svojej pozícii. Ale Boh nevie požehnať poberanie sociálky. Samozrejme, ja nehovorím proti tomu, keď niekto skončí aj v ťažkej situácii. Samozrejme, môže si dať niekoľko dní oddychu, môže sa modliť, môže sa občerstviť, obnoviť, ale to nie je cieľ. Cieľ je, aby človek začal pracovať vo viere, aby pán požehnal prácu našich rúk. Samozrejme, ani usilovná práca bez viery, bez požehnania nevie fungovať. Je dôležité, aby človek si že je na ňom Božia priazeň, že Pán žehná, aby veril v toto požehnanie, získavať bohatstvo. Ale Boh nám nedal silu, Boh, boh nám neposiela peniaze do peňaženky, on nám dal silu získavať bohatstvo. Skrze prácu našich rúk. A nielen skrze prácu našich rúk, môže to byť duševná práca, môže to byť, že to nie je len, že kopať kanále, hej, proste je aj duševná práca, sú rôzne druhy práce sú rôzne, efektívne rôzne druhy práce, ale to je iná téma. Ale to len chcem povedať, že aj v prirodzenej rovine treba byť múdry. Hej? E, napríklad to, že treba pracovať. Že treba zobrať prácu, aká je, a veriť za lepšiu prácu. Hej? E, že treba šetriť, treba byť dobrým správcom. Hej? Že je, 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 je napríklad e, potrebné rozumieť finančným princípom prosperity, čo sa týka desiatku, sejby a žatvy, hej. Čiže keď hovorím o autorite, aby sme to zasa a o modlitbe viery nepreduchovnili, hej, veľmi, neboli preduchovnili ľudia, je to skôr o našej zodpovednosti. Lebo to, že niekedy sa ľudia modlia a nepoužijú autoritu, je to o tom, že chcú prehodiť svoju zodpovednosť na Boha. A takisto, aj keď sa niekedy potom začnú uplatňovať autoritu, e je to niekedy, že chcú prehodiť zodpovednosť na Boha alebo na druhých ľudí, ale začiatok úspechu a požehnania začína tam, kde človek preberie zodpovednosť za svoj život. Kde človek uh, uh, prestane sa vyhovárať na pastora, na bratov, sestry, na manželku, na vládu, na ťažkú situáciu v národe, na koronakrízu. Uh, okolnosti sú, aké sú, ale to, čo rozhodne, nie sú okolnosti, ale je naša reakcia na tie okolnosti, ako my zareagujeme. Aj táto okolnosť, o ktorej sme čítali dnes, bola ťažká, až bezvýchodisková, ale keď Môžiš sa začal modliť k Bohu, Boh mu dal radu, Boh mu dal východisko a on na základe tej rady začal jednať. Takže ak sa aj ocitneš v ťažkej bezvýchodiskovej situácii, začni hľadať pána, začni sa modliť, dostaň sa do ducha a príde pomoc od hospodina. Príde rada od hospodina. Svetý duch sa pohne v tebe, intuícia v tebe ožije a budeš vedieť, ktorým smerom sa máš pohnúť. Urob kroky viery a hlavne nezúfaj si, nezačni reptať. Nepomodli sa obyčajnú modlitbu, beznádeje, zúfalú modlitbu, kedy vyleješ len svoje srdce pred Bohom, ale nie je tam štipka viery. Naopak posilni sa v božích zaslúbeniach a verím, že aj to, čo sme dnes povedali, ťa posilnilo v božích zaslúbeniach. Posilnilo ťa toto božie slovo, posilnil sa tvoj duch, aby si sa neuťahoval, aby si sa nevzdával, ale aby si bol aktívny vo viere a aktívny aj v prirodzenom živote a aby si zvíťazil ako aj nad Amalekom, zvíťazil Izrael skrze Uh, uh, boj viery v duchovnej sfére skrze modlitbu, skrze uplatnenie autority, ale takisto aj skrze, skrze praktický život, uplatne, uplatnenie praktickej múdrosti, práce. Takže uh, nech, sme, nech sme ľudia, ktorí prijali zdravé učenie, zdravý spôsob života a zdravé učenie, zdravý spôsob života priniesie aj dobré výsledky. A keď výsledky nie sú dobré z dlhodobého hľadiska, tak to znamená, že niečo robíme zle. Chce to pokoru si to priznať, chce to pokoru e, si to priznať a potom e, je potrebné hľadať e, ľudí príklady, ktorým to funguje e, a zobrať si ponaučenie z biblických príbehov, z príbehov ľudí, ktorým to funguje. Je potrebné učiť sa od druhých ľudí nie je dobre pišne trvať na svojom, hoci to moje, ten môj názor, ten môj spôsob neprináša dobré ovocie. Na toto trpia pyšní ľudia, ale pokorní ľudia si vedia priznať svoju situáciu a vedia sa učiť od druhých, vedia prijať radu, napomenutie. Takže buďme pokorní ľudia, zhodnoďme svoju situáciu, hľadajme pána, a hlavne buďme aktívni, nebuďme pasívni, e, nepodajme sa takej tej koronakrízovej pasivite, letargii. E, naopak, využíme tento čas, aby sme sa posilnili v pánovi, aby náš duchovný život bol silný. E, do tohto vás povzbudzujem, priatelia. Ďakujem, že podporujete Božie dielo. A samozrejme súčasťou každej našej bohoslužby je aj a naše dávanie je, je, je aj to, že prinášame Bohu svoje dary, svoje obete. Takže tak, ako vždy zvykneme, aj, aj dnes môžete buď elektronickým spôsobom alebo do obálky, akokoľvek oddeliť vo viere svoje finančné semeno. A aj toto treba urobiť vo viere. Ako aj tá modlitba, ktorú sa Izraelci modlili, to, bola, to bolo zúfalstvo. Bola to modlitba ale nevedela priniesť výsledk, lebo to nebola modlitba viery. A aj dávanie, môže byť také zúfale dávanie, také náboženské dávanie, ale ty keď dáváš, daj s vierou. Daj s vierou a očakávaj, že božie zákony, sebia žatvy, božie princípy fungujú, že božie slovo funguje. A urob to s vierou, že kto hojne rozsieva, bude aj hojne žať. Lebo toto je jeden zo spôsobov, ako Boh sa rozhodol alebo jeden zo spôsobov, ktorý nám Boh dal, aby sme zlomili kliatbu chudoby v našom živote. Ježiš, keď vysel na kríži, stal sa chudobným, aby my sme mohli v ňom byť obohatení vo všetkom, aj finančne. A to nepríde tiež automaticky. To sa stane našim jednaním vo viere a svoju vieru vo finančnej oblasti dokazujeme Bohu tým, že prinášame svoj desiatok a veríme pánovi, že z tých 90% vyžijeme viac, že 90 našich s Božím požehnaním je viac, ako keby sme neprinesli desiatok pánovi. Takisto rozumieme tomu, že nad náš desiatok, lebo desiatok je Boží. Keď rozsievame a dávame nad náš desiatok, na Božie dielo, almužny, čokoľvek, hej, proste rozsievame financie, písmo hovorí, že budeme žať. A tomu to treba veriť. To som vás chcel povzbudiť, že ako Izraelci sa modlili bez viery, neprineslo to ovocie, ale modlitba viery prinesie ovocie. Dávanie vo viere prinesie ovocie. A keď dáva človek vo viere, dáva s radosťou, preto písmo hovorí, že ochotného darcu miluje Boh, lebo ten, kto dáva z ochoty, dáva z viery, dáva radostne a preto mnohokrát aj poviem, keď nevieš dať ochotne, radostne, z viery, Radšej posilni svoju vieru, hej, uh, prečítaj si dobre vyučovanie o Prosperite, napríklad od Davanziniho hej, a posilni sa, aby vedel si vo viere jednať aj v tejto oblasti. Lebo to, čo funguje, je viera. Spravodlivý bude žiť z viery. Haleluja. Takže týmito slovami sa s vami ľúčim, bratia a sestry. Buďte šťastní, buďte radostní, lebo pánova radosť je našou silou. Nech vás pán žehná. Majte sa pekne. Vidíme sa o týždeň. Šalom, šalom.